Naši reprezentanti do 21 rokov sa na Euro neprebojovali. Dobrý večer. Dvojzápas Ukrajinou, ktorý ste mohli sledovať aj na Jojšporte, v konečnom účtovaní síce prehrali, ale pri generačnej výmene v Ačku sú určite prísľubom. Športový denník Marca na slávnostnom gala večere v Madride vyhlasoval najlepších hráčov uplynulej sezóny španielskej futbalovej ligy a najviac ocenení si odniesol Karim Benzema. Jednou ranou trafila dve muchy, lebo naša trapistka Zuzana Rehák-Štefečeková získala na majstrovstvách sveta v Osieku nielen bronzovú medailu, ale aj miestenku na olympiádu. Pavol Regenda má veľkú šancu na to, aby sezónu NHL začal v prvom týme káčerov z Anaheimu, lebo zatiaľ patrí medzi najpríjemnejšie prekvapenia v prípravných kempoch a navyše je aj produktívny. 61 rokov nikto neodpálil v americkej bejzbalovej lige 61 homerunov v jedinej sezóne. Až kým túto rekordnú štatistiku neprepísal Aaron Judge z New Yorku Yankees. Trafiť presne do vinkla? Dobre, z 20 metrov aj to sa dá. Ale teraz si predstavte, že to máte urobiť na dvoch kolesách. Novým športovým riaditeľom Slovana Bratislava sa stal Robert Tomašek. Do klubu prichádza aj Robert Vitek. Ten bude pôsobiť na pozícii riaditeľa pre medzinárodné vzťahy. To je naozaj všetko. Sledujte Jojku, sledujte Na hrane a pri športe. Dovidenia opäť zajtra.